Ahoj, vitaj na mojom kanáli AIYX. V tomto krátkom videu ti ukážem, ako začať používať Canvu, jednoducho a rýchlo. Canva slúži na jednoduchú tvorbu grafiky a vizuálneho obsahu, aj pre ľudí, ktorí nevedia grafický dizajn. Otvor stránku canva.com a prihlás sa do svojho účtu. Ak účet ešte nemáš, môžeš si ho vytvoriť zadarmo. Po prihlásení uvidíš hlavnú stránku Canvy a hlavné menu. V tomto prípade si vyberieme editor fotiek a upravíme si obrázok. Môžeš tu zmeniť jas, kontrast, farby, pridať filtre, rozostrenie alebo použiť automatické vylepšenie pomocou AI. Úpravy sa robia jedným kliknutím, bez potreby skúseností. Editor fotiek v Magic Studio slúži na inteligentnú úpravu fotografií pomocou AI. Umožňuje automaticky vylepšiť fotky, odstrániť pozadie alebo neželané objekty a upraviť obrázky jedným kliknutím. Úpravy sú rýchle a jednoduché, netreba skúsenosti s grafikou, ideálne pre sociálne siete, prezentácie aj reklamu. V editore fotiek Magické štúdio nájdeš automatické vylepšenie fotky, odstránenie pozadia alebo odstránenie objektov, úprava farieb, jasu a kontrastu, rozmazanie alebo zaostrenie častí fotky. Čo ešte nezabudnúť? Práca sa ukladá automaticky, netreba klikať na uložiť. Skúšaj viac návrhov, prvý nemusí byť najlepší. Pozor na platené prvky, sú označené korunou. Pred stiahnutím skontroluj výsledok. Internet je potrebný, Canva funguje online. Keď je dizajn hotový, klikni na zdieľať a potom na stiahnuť. Ak sa vám dnešná ukážka páčila, vyskúšajte si Canvu aj doma. Stačí si otvoriť stránku alebo apku a pohrať sa s tým, čo sme si dnes ukázali. Ak chcete pokračovať, sledujte ďalšiu časť, kde si spolu krok za krokom vytvoríme jednoduché video alebo pozvánku. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, kliknite na odber a sledujte ďalšie videá.